Na novembrovom mestskom zastupiteľstve sa poslanci zaoberali aj voľbou dopravnej komisie. V zmysle uznesenia mestského zastupiteľstva zo dňa 22.10.2020 číslo 188 z roku 2020, kde mestské zastupiteľstvo schválilo zriadenie komisie dopravy pri mestskom zastupiteľstve od 1.12.2020, vám predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Martine volí za predsedu komisie dopravy pri mestskom zastupiteľstve inžiniera Kolára Rudolfa a za členov komisie dopravy pri mestskom zastupiteľstve inžinier Dalibor Štajdl, Ľubomír Vaňko, Robert Gajdoš, inžinier Jan Vrba, doktor práv Záborský Vladimír a Tomáš Mišovič MBA. Za sekretára komisie je navrhovaný inžinier Branislav Bela. Komisia dopravy bola zriadená aj v súvislosti s tým, že sa mesto Martin zaoberá tromi variantami poskytovania mestskej hromadnej dopravy po roku 2022. Táto téma bola prerokovaná na novembrovom mestskom zastupiteľstve, na ktorom poslanci podporili zámer vytvorenia vlastnej obchodnej spoločnosti Dopravný podnik mesta Martin SRO a uložili predkladateľovi zámeru zabezpečiť vypracovanie základných dokumentov k založeniu spoločnosti a predložiť ich na rokovanie mestského zastupiteľstva. Nový elektrický vlak z najväčšieho tendra v histórii železničnej spoločnosti Slovensko v objeme za takmer 160 miliónov eur je v ostrej prevádzke. Prvú jazdu absolvovala elektrická jednotka zo Žiliny do poľského Zvardonia. Cestovanie sa tak stáva rýchlým, bezpečným a pohodlným. Nová trojčlánková generácia súprav s maximálnou rýchlosťou 160 km za hodinu a s kapacitou 247 miest na sedenie zabezpečí pre cestujúcich vysoký komfort a kultúru cestovania. Jednotky budú postupne nasadzované v žilinskom regióne, a to na tratiach Žilina-Liptovský Mikuláš. Cestujúci v Žilinskom a Trenčianskom kraji sa môžu v budúcnosti tešiť na 25 takýchto moderných ekologických vlakov. Diecézna Charita Žilina, Dom svätého Krištofa v Martine a obchodný reťazec Tesco opäť organizujú potravinovú zbierku. Jej cieľom je, aby ľudia žijúci v núdzi a na okraji spoločnosti prežili v tejto mimoriadnej situácii aspoň o kúsok krajšie vianočné sviatky. Zbierka sa koná po celom Slovensku už po 8 krát. Do zajtra 3. decembra môžu nakupujúci darovať trvanlivé potraviny a drogériu aj v spoločnosti Tesco v Martine. Zakúpený tovar sa vkladá na vyznačené miesto za pokladničnou zónou alebo sa odovzdáva dobrovoľníkom z charitatívnych organizácií. Ako nás informoval Peter Fekiač, za prvé 3 dni sa vyzbieral v Martine tovar v hodnote takmer 4200 eur a vážil takmer 2400 kg. Zástupca Charity dodal, že pravdepodobne v dôsledku pandemickej situácie je to menej ako minulý rok, no napriek tomu to považuje za pekný výsledok a vyjadruje všetkým veľkú vďaku. Za prísnych epidemických a hygienických opatrení sa tradícia zapaľovania prvej sviece na adventnom venci uskutočnila v nedeľu v niektorých turčianskych obciach. Za účasti evanjelického a katolického farára bol adventný veniec slávnostne požehnaný v centre mesta Turčianske Teplice. Príjemnú, pokojnú a predvianočnú atmosféru sprevádzali koledy a príhovory. Začiatok adventu si pripomenuli aj v obci Žabokreky. Adventný veniec má spríjemniť obyvateľom večerné prechádzky a predvianočnú atmosféru v obci sprevádzajú aj melódie zvonkohry. Adventné vence zdobia aj obce Valča či mesto Turany.